Toto je najlepšia biznis trieda na svete. Jej cena sa pohybuje od 3 do 13 000 eur v závislosti na dĺžku a trasu vašeho letu. Volá sa Q-Suite a patrí spoločnosti Qatar Airways. Pri vstupe do lietadla sa vás hneď ujme letuška, ktorá vás odprevadí na vaše miesto. Po usadení vám personál ponúkne prosecco alebo nápoj podľa vašej chuti, kým čakáte na vzlet. Q-Suite je navrhnutá tak, že si dokážete zavrieť svoju bunku a mať tak nerušené súkromie počas celého vášho letu. Nájdeme tu kvalitné slúchadlá, ktoré sú vybavené tlmením okolitého hluku, niekoľko vankúšov či takúto huňatú deku v prípade, že by vám bola zima. Na toaletách sa nachádza prémiová kozmetika, keby ste si chceli spraviť v oblakoch skincare. Vo vinnej karte nájdeme viac ako 10 rôznych vín z rôznych kútov sveta. Počas celého letu máte k dispozícii à la carte menu s bohatým výberom jedál, ktorých úroveň a stolovanie sa vyrovnáva luxusnej reštaurácii na zemi. A môžete si samozrejme objednať kedykoľvek dostanete na niečo chuť. Takýmto smartfónom ovládate všetko od zavolania obsluhy cez pozorovanie vašej polohy až po televíziu, na ktorej si môžete vybrať z viac ako 1000 filmov. No a ak by ste si chceli pospať, tak týmto tlačidlom premeníte svoje miesto na posteľ v oblakoch.